Že čaute ľudia, bez tomu nového videa, dneska je to video z Brawl Stars. A ako ste si mohli všimnúť, tak mám nový účet a na novom účte, v podstate na začiatku a v šope, bolo veľa odmien a keďže tam bolo veľa odmien, tak som mal veľkú šancu, že vám padne taký skvelý brawler. A ja som práve otváral tento Chao zdrop a padla mi Kaze. Čiže dneska si dáme push na tieto brawlerky, v podstate je jedna ultra legendary, to je jediná postava taká a bola až za 5500 kreditov, čiže je to ultra drahá postava a dneska si dáme na nej push, takže ideme dať upgrade. Tak, pekne, krásne, ok, a máme tu stav powerku. Prvé, switch to ninja aspect and gain 30% movement speed for 2.5 second cooldown 6 sekúnd, ok. Alebo switch tu druhá postava, ok, ona má dva postavy, áno. A bude mať 30% v max health, ok. Ako, toto je asi lepšie, tá prvá. A vlastne to je to isté, ne? Áno, áno. A tam je druhú switch to ninja aspect gain short visit, ok. Switch and aspect, podľa mňa toto je o dosť lepšie. Ok, tak máme to tu. A keďže som veľmi chudobný, tak nemáme na ďalší upgrade. Takže si ideme dať push za Kaze. Dáme si pekný showdown a ideme na to. OK, takže máme tu Poka, Broka, Boa, Barleyho, Ems, Shelly, všetky tie také základnejšie postavy. OK. Ona má v podstate nejakú takú vec, jak Jackie. OK, daj čo také ako Mortis. OK. Má celkom rýchly movement speed. OK, mám tu Shelly. Poď ku mne. Oh, shit. Musím ísť za ňou, tak. Už. Oh, let's go. Prvý kill, let's go. Oh, Jackie, to treba kill. Oh, superka, OK. A to robí ako čas, to dáva damage. OK. Tedy sa premením do tej druhej, v podstate Kaze. OK, to dá väčší damage, keď som v tom takom krúžku. Alebo v tom takom polokrúžku, alebo čo to je. Máme 7 powerov, to je veľmi dobré a proti mne sú už iba 2 hráči, ja som tretí. OK, mám tu Nitu. S 5 powerami, to možno bude trošku oriešok. On má tu medveďa, sakríš, OK, pohoda. Je tu proti nám posledný hráč, ktorý bude asi camping. Teraz som to druhá Kaze. To je ten čoko Piper, keď sa nemýlim. To čo taká rýchlejšia Piper. OK, to je celkom zaujímavé. A to nemá cooldown? Aha, to má iba 6 sekúnd a vyhľuje ma toho 30%. OK. Let's go, prvý win. Let's go. Mám plus 10 párkov, ešte mám splnený questík, let's go, ideme na ďalšiu hru. OK, takže je tu proti nám El Primo, Bow, Jessie, Shelly, v podstate to, čo bolo pred minulú hru. Jessie, 1v1, poď. Tak, pohoda, pohode. Na pána, OK. Teraz idem do stredu na farmiť pavliky, pretože to sa hodí. Tak, OK, mám tu 6. Ale tu by mi ich mal byť viacej, a 3, 4 dokonca až. OK, tak. 5 powerov, 6 skoro. OK, tu je Emska, OK. Premením sa, let's go. Ňa. Mega OP. OK. Kde je posledná? OK, má to proste takú dlhú vec. Predpokladám, že tu bude dač... tu sú powery. Powery zadarmo, let's go. Nebude to takto. Nie je to nikto, OK. Nikto to nie je. Kde sa zase schováva? Tu nikto. Tu tiež nikto. Kde je ten posledný? On ide campy zase. Čo to robí?
Daček Fang? OK. OK, to je zaujímavé. A kde je ako? O, čo tu som teraz bol? OK. Tak, rýchlo. Tak. Pohodička. Úplne na pohodu. Takže už máme 21 pohárkov. Takže let's go! OK, takže proti mne je Brock, El Primo, Jackie, Nita, Jessie Barley. To, čo bolo aj pred minulú hru, OK, to je zaujímavé celkom. Tak, čestka. Tak, pekne. A vedľa tu máme čo? Červené, neviem, čo to je. O, Barley. O, tu je. A pohoda. OK, ideme na stred, to je taká klasika z kaze. Dáme tak, teraz to tak, a keď to sa veľmi neoplatí, tak som mohol dávať viacej damage'u, wow. To bolo tesné. OK, tak dáme si gadget, tak, rýchlo, tak. No Jessie, áno je to Jessie, OK, a už nie. OK, to je toto, to keď hodím, tak to dáva... Nedáva to damage, OK, to je... OK, showdown, zase. No, kde zase campy? Typek. Tu nie je. Tu nie je tiež. Tu tiež nie je, OK, dám výmena. O, tu je Brock. Let's go, ďalší win. Let's go. OK, takže mám už 33 pohárkov. Let's go. OK, takže proti mne Jackie, Nita, Shelly, El Primo, to čo pred minulú hru. Čiže úplne to isté, proti čomu už viem hrať. Tak, tu tak na pohodu, tak. Tu hre je M s Kanadou. Tu, tak, áno. A Brock, let's go, double kill. Let's go. OK, tu sme zase na strede, taká klasika, tak. No. OK. Čo to robí? O, nabijem si superku zase, OK. Tak, let's go. Ešte dvaja zase, OK. Kde sú poslední dvaja? Campery, ktorí campia. OK, to je Shelly. Ešte ten druhý. No, kde budeš, kámo? Kde budeš, ty náš kamarát? To je skoro zničená čestka, čiže je veľká šanca, že je tu presne tak. OK, ultina, ktorá nič nerobí. Let's go! Ďalší win! Baby! OK, takže mám 46 párkov. Let's go!
Takže ľudia, zdravím vás po krátkom time lapse a konkurentný. Teraz som v podstate na 8 ranku, čo ma takto porazil a zrušil som im pekný win streak. Takže som na 119 pohárkov a mám 300 pohárkov v trophy rounde, to je veľmi pekný push. A teraz si dáme takých pár záverečných hier. Takže idem na to. Už som v podstate zistil, ako funguje tá fráza v podstate. Je to celkom veľmi jednoduché. Takže proti nám už tu je aj Frank, už Frank je s týmto skinom, už tu takto má aj bronze, majú tu aj také profil ikony, čiže už môžete vidieť, že už to nie sú iba boti, ale aj reálni hráči. A my to nie tu. Asi pohoda, v podstate máme tu taký kruh. V tom kruhe je dačo v podstate taká menšia časť toho kruhu a to dáva väčší damage. Po každej strele sa alebo po každom hite dáva v podstate viac damage v podstate. Po každom hite tak sa to zmení na inšiu stranu, buď to je dole, hore, doľava alebo doprava. Takže tak. Tu už sú celkom boti, lebo som za sebou dvakrát prehral. Čiže tu už mal byť taký ľahší hráči alebo boti. No tu Pam. A tá si nedrží odstup vôbec. Že áno, je to taký bot. Tak easy kill. Skoro ani nestrieľala. Takže sme tu máme tu Shelly. A dole je ďalšia Shelly. To je vážne skvelé. OK. Ups. No, tu už sú celkom ťažkí hráči. Máme 123 pohárkov, to je veľmi pekné číslo. OK, je to proti nám už aj Squeak a ten nový brawler, neviem ak sa volá, je to zase Frank taký divný El Primo, ktorý sa na ňo ale ako vôbec nepodobá, mám tu Darila, ten mal byť celkom ľahký na zabitie. Proste neviem hrať kazéno, najlepšia postava v podstate. Takže máme tu dva bedne, ty si pekne krásne zoberiem. Ok, podľa je M-ska. To nie je veľmi dobré, alebo takto. Áno, a teraz mi nevie damage, ako vie, ale dáva ho málo, lebo som v podstate príliš blízko pri nej. Takže máme tu bedňu. Tak, to je ďalšia bedňa, od tej M-sky úplne na pohodu, ako tu sú dva power-upy s bowom. Tak, bow je asi už mŕtvý. Tak, pekne dva power-upy. 6 pekných, dobro, keď mám to El Prima. A tá abilitka, ktorú som predtým nevedel, tak keď je v tom ultra modrom v podstate, tak vtedy na tom okraji, tak sa mu tam dáva damage, inak sa mu damage nedáva. Čiže je taká celkom zaujímavá abilitka. Shit. Nie, to nevadí. Takže ľudia, dúfam, že sa vám tento push páčil. Ak áno, nezabudnite dať like, odber a napísať do komentu, ako hru by som mal točiť na budúce. Tak, čau!